Ako cestovať s príručnou batožinou a mať dostatok oblečenia? Ak sa vám stáva, že z dovolenky chodíte s polovicou čistých vecí a zložené presne tak, ako ste si ich dali do kufra či ruksaku, na tomto videu ste správne. S príručnou batožinou cestujem už dlhé roky a nikdy sa mi nestalo, že by som si nemala čo obliecť. Vďačím za to niekoľkým princípom, ktoré vám teraz prezradím. Prvým je checklist. Predtým, ako idem do skrine a začnem si baliť veci, ktoré si chcem zobrať so sebou, si spíšem, koľko a čoho potrebujem. Ďalším pravidlom je pravidlo 3 outfitov. Ak sa nejaký kúsok oblečenia nehodí minimálne do 3 outfitov, jednoducho zostáva doma, pretože nie je dostatočne univerzálny. Vyberám si oblečenie z látok, ktoré nesmrdia už po 2 hodinách nosenia. Ideálne je merino, pretože to vydrží čisté aj 3 alebo 4 dní. Typ číslo 4 smeruje k obuvi. Obuv si beriem takú, ktorá je univerzálna a pohodlná. Väčšinou si beriem jedny sandále, jedny šlapky k bazénu a ľahké tenisky, teda ak sa bavíme o letných dovolenkách. Posledným pravidlom je pravidlo 3 veci von. Prirodzene máme totiž tendenciu zobrať si viac vecí, ako potrebujeme. A preto už potom, ako si pripravím všetky veci, ktoré si chcem zobrať, ešte vyhodím 3 kúsky, ktoré sa mi zídu najmenej. Verím, že tieto tipy ťa inšpirovali a že ich využiješ na ďalšej dovolenke.